Takže ide o to, že na Grape Festivale Kosodrevina budete podelení do družstiev. Jedno družstvo bude mať na starosti kolega Lásky s Vecom, druhé družstvo bude mať na starosti Janko Král a Baša Števulová. A tretie, najlepšie družstvo bude mať na starosti ja s Ďurom Potmanickým. Vstúpiť do nášho družstva je tá správna voľba. Ostatné čučpajzárske družstva vlastne majú takých pochabých, by som povedal, svojich vedúcich. Naše družstvo je full profi a s nami zvíťazíš. Takže Hafner Podmanický oddiel, Grape Festival Kosodrevina. Vieš? S tým, čo tu povedal môj oponent Tomáš Hafner, vôbec nesúhlasím, pretože vedúci tých dvoch tímov, to sú len petolízači v mediálnom prostredí, jednoznačne vám odporúčam ísť do môjho tímu s Bašou Števulovou. My sme jedno čučpajzácké družstvo a práve preto sa k nám oplatí ísť, lebo najväčší čučpajzáci sme my. U nás nemusíte ani vyhrať, ale samozrejme, že to vyhráme, lebo sú úplne rýchlo ku nám s Veckom a všetko rozbijeme všetky. A patrč!